Je pondelok 26. Pripravené sú najnovšie televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Dnes je presne mesiac od dňa, kedy prištinskí špecialisti násilne vtrhli do budov obcí v Zvečane, Leposaviči a Zubinom potoku, aby umožnili albánskym predsedom prevziať moc. Trojica kosovských špecialistov, ktorí boli prichytení v centrálnom Srbsku s plnou vojenskou výbavou, bola dnes oslobodená a pustená z väzenia, predaní boli na prištinskú stranu a ďalej sa budú obhajovať na slobode. Ako povedal riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Peter Petkovič, rozhodnutie najvyššieho súdu v Kráľeve potvrdiť obžalobu trom kosovským policajtom a prepustiť ich, aby sa obhajovali na slobode, bolo súdnym rozhodnutím, nie politickým. Čo sa týka nepokojov, Srbi aj naďalej mierne protestujú na severe Kosova. Šoféri nákladných aut so srbskými poznávacími značkami naďalej čakajú na administratívnych prechodoch s Kosovom. Prezident Alexander Vučić dnes gratuloval premiérovi Grécka Kyriakosovi Mitsotakisovi na víťazstve v druhom kole parlamentných volieb, čím si grécky politik zabezpečil mandát na ďalšie 4 roky. Ako povedal Vučić, je presvedčený, že Mitsotakis je plne zasvetený rozvoju Grécka, oddaný a záleží mu na blahu ich národa, pričom naďalej naše krajiny budú pokračovať v priateľských a bratských vzťahoch. Kvôli veľkému záujmu cestujúcich spoločnosť Srbia Voz zaviedla dodatočné neskoré večerné vlaky Regio Expressu na trase Belehrad Centrum, Nový Sad Belehrad Centrum. Nové jazdy sú zavedené v týchto časoch zo stanice Belehrad o 23.40. Tento vlak do Starej Pazovy prichádza 5 minút po polnoci, pričom zastavuje aj na staniciach Nový Belehrad, Batajnica, Nová Pazova. Zo Starej Pazovy pokračuje ďalej cez stanice India, Bežka, Sriemsky Karlovci, Petrova Radin a Nový Sad, kde má príchod o 00.29 po polnoci. V opačnom smere z Nového Sadu do Belehradu je zavedená linka o 23.50. V Starej Pazove je 15 minút po polnoci a pokračuje do Belehradu, kde je o 00.28. Denne po trase Belehrad-Nový Sad prechádza 30 pravidelných vlakov a všetky bližšie informácie môžu cestujúci získať na webovej stránke alebo cez mobilnú aplikáciu spoločnosti Srbiavoz. Ministerstvo vnútra zverejnilo odporúčania pre občanov, ktorí sa chystajú odcestovať na letné dovolenky. Ak občania nechávajú dom alebo byt bez dozoru, je dôležité dbať na tieto detaily. Peniaze a drahocennosti netreba nechávať v byte alebo v dome, ale treba ich odniesť na bezpečné miesto, ako sú trezor, alebo nechať ich v úschove u dôveryhodných osôb. Kľúče od domu nikdy netreba nechávať v blízkosti, pod rohoškou, v kvetináči a podobne, ale treba dať kľúče dôveryhodnej osobe, ktorá párkrát príde dom skontrolovať. Dôveryhodná osoba by mala vyberať aj poštu zo schránky, aby sa v nej nekopili zásielky. Tejto osobe by ste mali nechať aj adresu a číslo telefónu, na ktorom budete zastihnutelní počas dovolenky. Ak máte v dome alarm, treba ho pred odchodom zapnúť. Ministerstvo vnútra vydalo aj niekoľko rád týkajúcich sa kúpaliskovej sezóny. Nepoužívajte divoké pláže a vodné plochy, ktoré nie sú určené na kúpanie. Nechoďte do vody pod vplyvom alkoholu. Nenechávajte deti vo vode bez dozoru. Dozor potrebujú aj deti, ktoré sú na pobreží v blízkosti vody, alebo sú napríklad v člne, pričom tu je nevyhnutná výbava, záchranná vesta. V sobotu sa v Starej Pazove na evanjelickej fare konalo 40. stretnutie slovenskej evanjelickej mládeže, na ktorom sa stretlo okolo 250 mládežníkov a ich vedúcich z celej Vojvodiny. Hostiteľ staropazovský farár a senior sriemsky Igor Feldy okrem nich privítal aj biskupa slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslava Javorníka, seniora banátskeho Daniela Srdiča, farára z Oselenča a zároveň koordinátora tohto stretnutia Miroslava Poničana a ďalších. Po úvodnom stretnutí na fare sa konali mládežnícke služby Božie, po nich následoval spoločný obed a popoludní mala mládež naplánované viaceré aktivity. Budeme mať 8 aktivít, budú 4 biblické, 2 kreatívne, ktoré budú zamerané na biblický dej, ale kreatívne sa budú môcť prejaviť. Potom bude športová a hudobná. Tak našou úlohou bude teraz zadeliť deti do tých skupín, aby každý si našiel tu svoje miesto, teda kde chce participovať, kde chce
kde chce sa zúčastniť tej danej skupiny. Toto je 40. stretnutie našej evnickej mládeže. Začalo to tu na v Starej Pazove. Sme veľmi vďační Pánu Bohu, že stále Hospodin ochraňoval, a preto sme si zvolili jej heslo, že aj ja budem s tebou, budem ťa ochraňovať, že kde kadiel pôjdeš. Našu cirkev ochraňuje, našu mládež ochraňuje. Dnes sa tu stretávajú mladí ľudia zo všetkých našich cirkevných zborov, takmer skoro všetkých cirkevných zborov, ktorí mohli prísť, a sme radi, že teraz pri službách Božích budem samozrejme mať možnosť aj ja sa k ním prihovoriť, slovom Božím poslúžiť, a večeru Pánovu príjmeme všetci, potom obed a mnohé prednášky, ktoré budeme mať, workshopy a všetko to, čo dnes tá mládež si žiada a má radosť z toho. Druhé miesto a striebornú plaketu si zo 64. republikovej súťaže ochotníckych divadiel Srbska odniesol súbor Slovenského divadla VHV zo Starej Pazovy s hrou Kováči v réžii Alexandra Baka. Toto predstavenie získalo aj cenu za najlepšiu vizuálnu identitu. Republiková súťaž sa konala v Kule od 16. do 24. júna a odborná porota si pozrela divadelné predstavenia z Prokupľa, Petrovca na Mlave, Bečeja, Veľkej Plány, Bogatiča, Belehradu, Kulia, Starej Pazovy. Prvé miesto získal súbor z Petrovca na Mlave s hrou Putujúce divadlo Šopalovič a tretie miesto patrí Belehradanom zo súboru Teatro 011 za predstavenie Večerná rúža. Festival detského folklóru Vidovdánsky susrety, ktorý organizuje kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy, sa konal v sobotu a išlo o 19. ročník. Pred oficiálnym začatím programu vzácnych hostí z kultúrno-umeleckých spolkov v mene predsedu obce Ďordeho Radinoviča privítala a pozdravila Ksenia Savičová a v mene organizátorov predsedníčka spolku Branka Radičeviča Mariana Lephercová. Potom nasledovalo defile všetkých účastníkov v ľudových krojoch od parku cez hlavnú ulicu na námestie a smerom k divadlu, kde sa odohral celovečerný koncert. Zúčastnili sa tu súbory z Perlézu, Nových Karloviec, Putiniec, folklórny súbor Dukát a Skut hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy a všetci sa pričinili o rôznorodosť vystúpení, vďaka ktorým sa zachováva kultúrna tradícia. Aj týmto podujatím si kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič pripomína 50 rokov svojej existencie. Včera večer na pobreží Dunaja v záhrade Pustolovca odzneli skladby novšej klasickej hudby, ktoré predviedlo kvarteto Pneuma z Nového Sadu. Vzdelaní muzikanti si vybrali diela aj svetových, aj domácich autorov, zahrali aj známe filmové skladby a odohrali aj hudbu, ktorú skomponovali jeden z členov kvarteta Dimitrij Beľanský. Organizátorom bolo občianske združenie Dunajská sonáta. Koncert bol bezplatný, a to s cieľom, aby aj v menších prostrediach mali poslucháči možnosť započúvať sa do krásnych skladieb, ktoré nie sú len krátkodobými hitmi. Ako ohlásila Jana Prodanovičová zo záhrady Pustolovac, do konca leta tu budú mať návštevníci možnosť vidieť a počuť aj ďalšie kultúrne a zábavné programy. Ako zverejnila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, spoluzakladatelia a spoluorganizátori festivalu Zlatý kľúč predlžujú výzvu na tvorbu nových skladieb v žánri populárnej hudby. Vyzývajú sa všetci hudobní skladatelia, textári či interpreti, aby svojou tvorbou prispeli k zveľadeniu slovenskej hudobnej produkcie v rámci 42. ročníka festivalu, ktorý sa uskutoční v jeseni v Selenči. Termín na zaslanie nových skladieb v slovenčine je do 20. júla. Zaslať treba notový materiál s textom na adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov a na ich stránke sú zverejnené aj bližšie informácie. Ešte pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj zajtra o 18. hodine bude odvysielaný film pre deti Malá siréna. Je to americká hudobná rodinná fantázia. O 20. hodine nový americký akčný thriller Misia Kandahar. Vstupné do kina je 350 dinárov. V útorok podľa odborníkov na počasie bude do obeda aj trochu slnka, po obede oblaky a k večeru možný slabý dážď. Bude pomerne teplo, ale teplomer nevyskočí nad 30, ukazovať bude od 16 do 29 stupňov. Vietor slabší, severozápadný. A ešte vojvodinský kalendár a aktuálne 4 mená. Dnes majú sviatok mená Jeremiáš a Adriána, zajtra Ladislava, Natália. Pondelkové správy končia, dovidenia zajtra.